Pozrieme sa teraz spolu na plánovač kľúčových slov, akým spôsobom funguje. Takže, momentálne Google AdWords prebieha tzv. Redesignom a je v tzv. Beta verzii. Ak uvidíš tzv. Nové rozhranie, tak to vyzerá mimochodom výstup z našej kampane, a potrebuješ dostať toho plánovača kľúčových slov, tak v pravom hornom rohu, v časti, kde máš francúzsky kľúč, sú nástroje, fakturácie, nastane, klikneš naň, a všimni si, tu máš v časti plánovanie plánovač kľúčových slov. Klikneš naň a otvorí sa. Ak by si náhodou videl tzv. Staré rozhranie, tak tu na je tzv. Hlavné menu a v časti nástroj, ak si rozklikneš, máš plánovač kľúčových slov. Sem tam sa ma ľudia pýtajú, ako sa dostaneš do nového rozhrania alebo do starého, tak v pravom dolnom rohu, keď máš hlášku zvládnite viac práce a klikneš naň, dostaneš sa do novej verzie, alebo teda do tej redesignovanej verzie AdWords, alebo keď si tu na rozbalíš, hop, keď si klikneš na kampaň, respektíve na koliečko nastavenia, tak tu máš opäť zvládnite viac práce. No a obdobne, keby si sa tu na potreboval dostať naspäť, tak si všimni, že v tých nastaveniach je späť na predošlé prostredie AdWords. Takže komu čo vyhovuje, ak mám byť úprimný, ja tiež kvázi do poslednej chvíle som používal to staré rozhranie, ale už som si pomaly začal zvykať na to nové. Treba prijímať nové veci, pretože je vysoko pravdepodobné, že čoskoro odstavia práve tú starú verziu. Výborné. Takže, či už klikneš v novom alebo v starom rozhraní, plánovač kľúčových slov vyzerá rovnako. Našou úlohou je vyhľadať nové kľúčové slova pomocou frázy, webových stránok alebo kategórie. Na otázku ešte raz, že čo to ideme robiť a prečo to ideme robiť? No ideme hľadať tie správne slova pre tvoju kampaň. Prečo? To slovo prečo súvisí s takým pekným pojmom a to je konverzia. Konverzia jednoducho znamená tvoj cieľ. Čo chceš dosiahnuť? Chceš zvýšiť návštevnosť svojho webu? Chceš predávať napríklad nejaké produkty, služby? Chceš, aby ti viacej ľudí volalo? Chceš, aby si im dopozrel tvoje video? Si napríklad politik a chceš si robiť PR a chceš, aby o tebe všetci vedeli? Chceš, aby sa sťahovala tvoja videohra? Chceš, aby niekto prišiel na návštevu tej videogalérie, respektíve tej galérie obrazov? To boli všetko rôzne typy konverzií. Chceš, aby niekto dobral tvoj newsletter? Nie všetci máme rovnaké cieľa a konverzie. Preto je vhodné si na začiatku, keď už robiť kampaň, povedať, čo je tvojou konverziou. Alebo sa spýtať jednoho klienta, že čo je vašim cieľom. Tých konverzií môže byť pokojne viac. Super. Tak. No a mimochodom, aj keby si nerobil kampaň Google AdWords na Facebooku, LinkedIn, tak stále tie kľúčové slová môžeš použiť pri tvorbe obsahu, článkov, recenzií a tak ďalej. No, jedna z prvých takých základných chyb je to, že veľa ľudí sem začne písať nejaké konkrétne kľúčové slova. Takže my ešte nevieme, aké sú tie správne slova, preto je celkom rozumné využívať vstupnú stránku. Dajme tomu, že si napíšem stránku a zadám stránku kvety.sk. Dávaj potom pozor na to, že aké tu máš zacielenie, teraz budem riešiť Slovensko, aby sa ti to celkom dobre, aby si tomu pochopil a videl, ako to funguje napríklad na Slovensku. Samozrejme, tu by si si mohol dodať celý svet, vybrať konkrétne štáty, viac štátov a ja si dám teraz tú češtinu preč, nechám tam len slovenčinu. Samozrejme, môžem tu zadať ešte filtre, nebudem nič filtrovať kvôli jednoduchosti, len som zadal vstupnú stránku kvety.sk. Najmä tomu, že robíte kampaň pre túto spoločnosť, ktorá to rieši. Počkám, kým sa mi to načíta. Mimochodom, Google AdWords tiež nie je dokonalý a má kopec chýb, preto sa ti pokojne môže stať, že ti to celé padne ako domček z karát. Ak tu vidíš, že ups, nastala chyba, alebo hore nejakú červenú hlášku, opäť by si klikol na položku Získať návrhy, aby sa ti všetky tieto dáta načítali. Dávaj pozor na to, aby si nebol v časti nápady na reklamné skupiny, ale nápady na kľúčové slova. To, čo sme my reálne teraz urobili je, že Google ako keby preskenoval tú stránku a pozrel sa do svojej databázy vyhľadávacích dopytov, čo ľudia najčastejšie vyhľadávajú. Ak si niekedy v minulosti pracoval v Exceli alebo v nejakom inom tabulkovom preprocesore, ktorým si pracoval, tak toto je tabulka a keď si klikneš na hlavičku priemerný počet vyhľadaní za mesiac, tak si to krásne zoradí. Takže najprv to zoradí, aby som videl, čo je najviac vyhľadávané. Super. Zistil som, že najviac vyhľadávané slovo kvety. Je to aj celkom logické. Všimni si, 14 800 je priemerný počet vyhľadávaní za mesiac.
Konkurencia nízka znamená, že buď nikto, alebo len veľmi málo spoločností inzeruje na toto kľúčové slova a navrhovaná cenová ponuka za jeden klik je 0,37. Pozor, navrhovaná cena alebo cenová ponuka neznamená ani najnižšiu, ani najnižšiu, ani priemernú. Je to jednoducho cena, ktorú pomocou toho, nazvime to analytického nástroja na dohady cien, vyhodnotil ako za tú vhodnú. Super. Tak, na otázku, že dobre, tak asi by som mal zobrať teda to slovo kvety, kytice a tak ďalej, alebo ako zistím teda, ktoré tie slova sú správne? Asi to bude priemerný počet vyhľadní za mesiac. No, správna odpoveď je tá, že mal by si dať to, že hľadáme vhodný pomer medzi priemerným počtom vyhľadávaní za mesiac a konkurenciou. Vhodný pomer. Čo je vhodný pomer? No chceš, aby priemerný počet vyhľadaní za mesiac bol čo najvyšší a konkurencia by bola nízka až stredná. Ideálne, aby bola nízka až stredná, keď je vysoká, tak kde sa viacerí bijú, tak tam netreba zavádzať. Jedine, že chceš vnúť všetky svoje peniaze a nič z toho. Na otázku, čo keby boli všade konkurencia vysoká? To je troška iná situácia, ale môžeme si za chvíľočku ukázať, že ako to vyrieši, keby všade bola vysoká. Tam začína ten pravý challenge. No, na to, aby som vám vysvetlil, ktoré tie slová a ako ich vyberať, si ukážeme taký základný nástroj, s ktorým sa môžete stretnúť, a to je tzv. Long tail. Long tail je dlhý ocas, alebo po slovensky dlhý chvost. A máme tu pred sebou taký krásny graf, kde vidíte na osi X počet vyhľadaní za deň v súčte. To slovo za deň si môžete skrknúť a môže tam byť za mesiac, za týždeň, za rok. No a na osi Y vidíte cenu a súčasne konkurenciu. No to je taký základný graf analytikov PPC špecialistov. A všimni si, že mám tu že všeobecná fráza kuchyne. Keď sa bavíme o slove kľúčové slovo, tak kľúčové slovo nemusí byť len jedno. Keď poviem kuchyne na mieru, aj to je kľúčové slovo. Ak poviem kuchyne na mieru cena Bratislava, aj to je stále kľúčové slovo. Je tam síce slovo, ale aj keď sú tam slova, je to stále kľúčové slovo. No, a teraz ide o to, že pomerne najčastejšie, bo veľký počet ľudí hľadá všeobecné frázy. Videl si to kvety, kuchyne, byty, obrazy, autá a tak ďalej. Lenže najväčším problémom týchto všeobecných fráz, aj keď majú vysoký počet vyhľadávaní za mesiac, je práve ten, že často sú pomerne drahé a konkurencia je vysoká. Keď to chceš urobiť o niečo lepšie, respektíve podstatne lepšie, tak si zvolíš tzv. Long taily. Long taily znamená, že nepoužívaš jedno slovo, ale v rámci kľúčového slova používaš tých slov viac. 2, 3, 4, 5, 6 a viac. To znamená, keby som to chcel zlepšiť, napíšem kuchyne na mieru, alebo ešte lepšie kuchyne na mieru cena Bratislava. Samozrejme, ten počet vyhľadávaní za deň, čiže za mesiac súčte, bude podstatne nižší, ale samozrejme bude nižšia aj cena aj konkurencia. Najčastejšie. Nemusí to byť samozrejme úplne pravda. A ide nám o to, že v tomto prípade zabezpečíš to, že čo si myslíš? Kde získaš asi viac zákazníkov? Keď tam napíšem len kuchyne, alebo tam bude kuchyne na mieru cena Bratislava, alebo kuchyne na mieru Bratislava, tak vyššia pravdepodobnosť býva častejšie pri tzv. Longtailových výrazoch. Prečo? Je to lacnejšie, najčastejšie tam nižšia konkurencia z pravidla a zároveň v úvodzovkách zabezpečí, že takto môže mať o mnoho väčší počet kľúčových slov. To znamená, bajme sa o tom, že týchto všeobecných fráz, dajme tomu, že by si mal 20 až 100, a týchto konkrétnych fráz by si mal preženie to tisícky. Takže vyššia pravdepodobnosť, že zarobíš, nebudeš sa byť s konkurenciou, takže umenie nájsť tie správne longtaily. Mimochodom, tie longtaily môže použiť potom aj v článkoch. Takže uvedem rovno praktický príklad, ako budeme postupovať. Čiže slovo kvety neriešim. Hľadám teraz minimálne 2, 3 a viac slov, čiže minimálne 2. Napríklad mám tu kytica kvetov a je tu že 2400 nízka. Čo je celkom ešte vhodné si pozrieť, je tzv. Koncept sezónnosti. Tu vždycky máš taký krásny graf a pozerám na to, či sú tam nejaké sezónne výkyvy. No, ak si spomínaš na predmet, že mali sme
modelovanie ekonomických procesov, tak tu vidíš tú sezónnosť prakticky. No, všimnite si, že tu na nevidíme, že by tam bol nejaký prvok sezónnosti. Keby si predával napríklad dovolenky v lete a riešil by si zimu, tak asi by tam bol dosť veľký sezónny výkyv, takže je vhodné si sledovať sezónne výkyvy. Čiže kytica ruží a kytica kvetov by aj mohla celkom byť, len samozrejme, keď sa nad tým zamyslíš, otázka je, že keď to človek hľadá z Bratislavy, z Prešova, tak by to nemuselo byť úplne ideálne, ale stále tu tendencia, že by to mohlo byť. Nepíšeš to na papier, nekopíruješ to, ale klikáš na položku prijať do plánu a pridávam prvé, druhé. Idem ďalej. Mám tu, že kvetinárstvo Košice. Za predpokladu, že by som mal kvetinárstvo v Košiciach, potom by to bolo pre mňa zaujímavé kľúčové slovo. Úplne fantastické kľúčové slovo je kvety k narodeninám. Mimochodom, teraz robíme proces alebo vec, ktorý sa dáva analýza kľúčových slov. Asi tak 80% ľudí, respektíve firiem, neurobí nikdy žiadnu analýzu kľúčových slov a takto to aj dopadne. A keď to nejaká agentúra robí, tak alebo spraví pre svojho zákazníka, tak to môže stať rádovo stovky až tisíce, keď nie 10 000 eur kvalitná analýza kľúčových slov. No, a toto je ukážka toho, že kvety k narodeniam, všimni si, narodeniny má každý deň niekto, 365 dní v roku. Takže toto je úplne krásne kľúčové slovo. Zoberieme ho. Rúže v boxe. Za predpokladu, že máš rúže v boxe, alebo tvoj zákazník, tak to isté. Aby sme sa rozumeli. Ja tomu nadávam, že tzv. Jednorožce. Hľadáme také kľúčové slova, ktoré nám zabezpečia najväčšiu maržu, v podstate najväčšie tržby pre toho zákazníka. Hlavne tú maržu pre toho zákazníka. Čo sa vám snažím týmto celým naznačiť je, že to nejde o to, že mať milióny, stovky, 10 000 kľúčových slov, ale ty pokojne môžeš mať 20 tých správnych kľúčových slov, na ktorých reálne zarobíš. Čo sa vám snažím rovnako naznačiť je, že viete, koľko stojí rúža v boxe? Ono to není lacná záležitosť a môže to byť 20 až 50 eur. Pričom tá marža sa pohybuje niekedy 30, 50 a viac percent, takže toto by bolo krásne kľúčové slovo. Všimnite si, konkurencia je nízka, 590, vyhľadávaní za mesiac, všimnite si výkyvy. Paradoxne, je tu jeden výkyv a to je vo februári. Prečo? Typnite, čo skôr je február. Áno, je to Valentín. Takže, ideš ďalej, kvetinárstvo Nitra. Za predpokladu, že máš kvetinárstvo v Nitre, áno, bolo by to správne kľúčové slovo. Všimni si, donáška je vysoká, aj tu na bola donáška kvetov, darčekové koše vysoká. Neriešim, zase idem ďalej. Takže pridám, box ruží, to isté. Pridám, idem ďalej. Fajn, kvety pre vás. No, mohol by som teoreticky, aj keď musel by som si pozrieť, by som si ešte spravil som si takú troška hĺbšiu analýzu. Kvet, kytice k narodeninám, to isté, nízka, na parádičku. Klikám, rúže cena. Keď budete mať nejaký produkt cena, určite nie. Prečo? Nechcem, aby zákazník klikol na moju reklamu a ja som zaplatil za to, že si pozrel moje ceny. Určite nie. Tak, rúže v krabici stredná, zobral by som zase. Kvety k meninám, nádhera, to je ono. Zase kytica kvetov k narodeninám. Rezané kvety za predpokladu, že mám rezané kvety, by som zobral. No a takto by som postupoval ďalej a ďalej. Čo je úplná pecka? Ale že úplná pecka, snažte sa byť úplne ideálne netradičný a treba hľadať tých jednorožcov napríklad takým spôsobom. Predstavte si, že by ste neboli len také kvetinárstvo, že ste kvetinárstvo pre mužov. Poznáte kvetinárstvo pre mužov? Ja nie. Ale keď vám teraz to prezradím, možno si nejaké založíte. No a tým sa bavíme nejaké cieľové skupine ľudí. A na otázku, že čo? Kytice pre mužov? Čo to je za hlúposť? No keď sa nad tým zamyslíš, tak musíš najprv porozumieť tomu konceptu cieľovej skupiny. No, najčastejšie vedú také hlúpe, niekedy také argumenty, že kvety sa dajú hlavne ženám a podobné veci. Ale keď sa nad tým hlbšie zamyslíš, ktoré typy mužov dostávajú kvety? Tak, otázka do pléna. Odpoveď je. Tak, si teraz na akademickej pôde, takže predstav si. Profesori, doktorandi, docenti. Keď sa bavíme o nejakých promóciách,
stužkové, čokoľvek, tak tam sú kytice, ktoré nie sú zrovna lacné, takže takto. Takže to môže byť pre teba zaujímavá cieľová skupina, tam sa moc nešetrí, niekedy to je zo štátneho rozpočtu, takže predstav si, že ty budeš kvetinárstvo práve pre mužov a máš úplne ideálny jedinečný koncept. To isté, nepredávaj bicykle, predávaj dievčanské ružové bicykle. Takže to súvisí priamo s tými longtailami. Tak, spravíme si ešte jedno rýchle cvičenie, aby si to pochopil. Dajme tomu, že zoberieme Martinus. Martinus asi moc predstavovať nemusím. Bavíme sa o pomerne populárnej stránke, kde sa predávajú knihy, multimédia, kopec iných vecí. A môžeme si pozrieť, ako by to vyzeralo napríklad na stránke Martinusu. Takže dám si Martinus, zoradené to mám a vidím, že čo momentálne ide. Takže všetko alebo nič, kniha hra o tróny. No, ja sa často zákazníka pýtam takú super otázku, že z čoho máte najväčšiu maržu, na čom najviac zarábate. Pretože ešte raz, to nie je o tom tam mať veľký počet kľúčových slov, ale ide o to, naopak, zarobiť pre toho zákazníka čo najviac peňazí, bol spokojný, aby sa naplnili práve tie jeho ciele. To máte tak, že cieľom každého podnikania je zisk, slúžam z definície. Ale samozrejme, keď zabezpečíte spokojnosť, kvalitu a kopec iných vecí, tak je to samozrejme výborné. Ale vy pre svojho zákazníka chcete zabezpečiť práve tie konverzie. No, nejde nám o to predávať čo najviac kníh za 5 eur, za 10. Naopak, ja sa ešte raz koncentrujem práve na tých jednorožcov. To znamená, hľadám tie kľúčové slová, ktoré sú napojené na špecifické cieľové skupiny, ktoré sú ochotné zaplatiť, nazvime to, balík peňazí. No a to bude čo? No, keď si budete prechádzať, tak ešte raz hľadáme stredné a hľadáme teda nízke. A na otázku, ukáž mi teda nejakého proste Duna. Ukáž mi proste nejakým spôsobom práve toho jednorožca, tak to je Netterov anatomický slovník. No, Netterov anatomický slovník tu je 90 a vysoká. Všimni si jednu zaujímavú vec. Kto potrebuje anatomický slovník? Otázka do pléna. Áno, medici. Prečo potrebujú? Lebo škola. Keď niekto ide študovať medicínu, tak väčšinou sú zo solventných rodín. Neznamená to, že všetci sú solventní, ale povedzme, že väčšinou sú z tých lepšie situovaných rodín, pretože potrebujete k tomu, nazvime to, prostriedky, aby ste si kupovali rôzne veci ku štúdiu. No, je to vysoká, ale asi tak 4 roky dozadu stále to bola nízka, možno aj v súvislosti s mojimi školeniami a vecami, ktoré riešim, sa to trošička posunulo, čo týka konkurencie, pretože k nám chodia rôzni ľudia na školenia. No a teraz o čo sa jedná. Predstav si nasledovný scenár. Všimni si najprv v sezonnosti, kedy ľudia hlavne budú kupovať ten Netterov anatomický slovník. Bude to v lete? No keď sa bližšie pozrieme na tento graf, všimni si, tu máš január, 10, 20, apríl, máj, jún a teraz júl a už to začína. To znamená, ľudia, keď začína samozrejme škola, čo je okolo septembra, tak najviac začínajú vyhľadávať ten slovník. Predstav si situáciu, že v júni vykúpiš všetky anatomické slovníky. Čo sa stane? Vieš, koľko stojí anatomický slovník? No zase sa bavíme o rádovo desiatkách eur. Provízia je opäť celkom pekná. Čiže predstav si, že slovník stojí 50 eur až 100. Láskova, preháňam. A ty máš z toho províziu 50%. Nakúpiš 500 tých Netterových anatomických atlasov, alebo slovníkov to nazvime, a je to atlas. No a teraz sa ti podarí z tohto 30% a možno viac. Tak len na jednom produkte si zarobil tisícky euro. Na otázku, no dobré, ale to sú medici. Čo potrebujú právnici? Otázka do pléna. Áno, zbierku zákonov. Čo potrebujú strojári? Technické tabulky. Čiže skoro každá oblasť potrebuje najčastejšie nejakú literatúru, alebo je tam nejaká povinná, alebo odporúčaná literatúra. Takže máme tu cieľovú skupinu. Študenti, ktorí sú ochotní zaplatiť, respektíve aj rodičia zadotovať. Prečo? Lebo štúdium nie je to, jak sa hovorí, na drogy, alebo na alkohol, ale ide to na štúdium a práve preto.
Takže opäť ukážka toho, ako by mohol vyzerať práve taký jednorožec. Takže snaž sa hľadať takýchto jednorožcov a všetko bude dobré. Takže videli ste, akým spôsobom môžem pracovať s kľúčovými slovami a ukážeme si ešte ukážky kampaní a failov tých kampaní a čomu sa ideálne vyvarovať v ďalšom videu. Ďakujem.